krajina, kde leto trvá 10 ročia a zima celý ľudský život. 7 kráľovstiev poznačených udalosťou, ktorá zmenila kolobeh ročných období. Aj takto sa dá definovať kniha od Georgea Raymonda Richarda Martina s názvom Hra o tróny. Univerzitu Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach navštívili prekladateľky slávneho bestselleru Barbora Kráľová a Lucia Halová. Diskusia prebiehala v aule lekárskej fakulty na ulici Doktora Koslivého. Jej organizátorom bola katedra anglistiky a amerikanistiky na Filozofickej fakulte. Sme sa rozhodli, že všetky prezývky budeme prekladať, pretože tie charakterizujú tú postavu. Ale vlastne aj kvôli seriálu sme sa rozhodli, že vôbec sa vlastne mená nebudú prekladať. Moja obľúbená postava je trpaslík Tyrion, ale teda obľúbených postav mám viacej, aj medzi kladnejšími postavami, aj medzi tými zápornejšími. Ja ich mám tiež viacej, určite mám rada Tyriona, toho sa nemá nemať rád. Mám veľmi rada Aryu, to je také moje dievčatko.